Kto ide? Kto to ide? Ja. Ako sa voláš? Adrian. Čakáš na Davida? David! Už je tam David? O, David je iba tu. A čakajte Ninu! Adriánko, počkajte na Ninu všetci. Všetci čakajte ešte na Ninu. Pôjdete spolu. Ona už je pri vás. No poďte, naposledy všetci spolu. Pomaly, pomaly. Nina! Dosť. Poď, lebo už odchádzame. Poď, Adrián, poď.